Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. To je ten pocit FC Barcelona. Ďakujeme vám za ani, milí naši diváci, tu v štúdiu. Srdečne pozdravujeme samozrejme aj našich divákov doma pri televíznej obrazovke. Začína sa ďalšie vydanie relácie. Nikto nie je dokonalý. Asi vás nejako šokovať tým, aký program vás čaká, nebudeme, pretože je jasný, že vyjdeme do ulic, zaujmeme stanovisko k nejakým veľmi dôležitým otázkam, áno, čo sa týkajú všeobecného rozhľadu. Možno sa priznáme k tomu, že ja nebudem vedieť správnu odpoveď. Dievčatá, v pohode, dokopeme vás do tej správnej odpovede v pohode. Na čo sa však tešíme, sú naši hostia. Sú to naši hostia. Dnes budeme tak trošku loviť v úvodzovkách, v tom najlepšom slova zmysle, v diplomatických vodách. A moderátorských vodách. Áno, možno vás to neprekvapí, ale súvisí. Dnes nám to bude veľmi úzko súvisieť, tieto dve témy. A partnerských vodách. A partnerských vodách navyše. Takže vy, ktorí ste zorientovaní, už asi tušíte, o čo pôjde. Čo sa týka samotnej diplomácie, je to veda, je to alchymia, je to súbor nepísaných pravidel, ako to celé funguje. Možno aj to sa dozvieme. No, lebo pravý diplomat je taký, ktorý pozná, kedy manželka má narodeniny, ale zabudol vek. Áno, áno. Toto je presne diplomat. Alebo hovorí sa, že diplomat je ten, ktorý ti chváli, akého máš pekného psa, kým hľadá kameň. Je to naozaj tak, to sa dozvieme už o malú chvíľočku, ale začneme. Ten diplomatický svet si diplomatici odložíme zhruba o minútku, dve neskôr a začneme svetom moderátorským. A teda budeme sa rozprávať o tom, že máme hostia, v tomto prípade hostku, ktorá je moderátorka, žena, ktorá vie dobre variť, vraj je skvelá životná partnerka, hovorí jej partner, a ešte sa vyzná aj v športe. Navyše ešte, aj v diplomácii musí sa vyznať. Predstav si, že príde žena do obývačky a namiesto toho, aby sa opýtala, že ktorí sú naši, tak povie, ako hrá Dani Alves. Alebo nastúpil dnes... Áno, nastúpil dnes Ronaldo. Áno, áno, áno. A vie, to je čarovné. Jarka Hargašová, dnes večer medzi nami. Dobrý večer, vítaj, ahoj. Jarka, ahoj. Radi ťa vidíme. Musím povedať a zároveň sa ospravedlniť, pri výpočte všetkých parametrov sme zabudli na slovo neuveriteľne krásna a šarmantná. Ďakujem, príde ma častejšie. Príde, no. Tak trošku to bude ako v tej spomínanej diplomácii, pretože začali sme najskôr teda jemne lichôtkami, ktoré sú samozrejme založené na pravde, ale ja teraz pôjde tzv. Ego sprcha. Normálne mám strach z toho, že či niečo nepoviem proti nejakej, vieš, pravidlám, že či neurazím, lebo... No nie, a to bodovať pri mne nemusíš. Nie? OK. Máme tu nejaké muchy? Je to OK? Muchy? Tak celkom je zima. Ja viem, na čo narážaš, ale vieš, vy máte takú výhodu v týchto reláciách, že vy môžete, keď urobíte nejaký brbt, tak to akože šarmantne zahráte. Hej, keď sa niečo stane, tak to okecate. Keby to bola mucha, tak sa zaženiete. Je to veľmi vtipné. Ale v spravodajskom štúdiu je to samozrejme iné. A my sme naozaj mali muchu v štúdiu. A najskôr som videla, ako predo mnou stoja tí kameramani a tak sa oháňajú. Už ste bežali, ja tam stojím. Ale potom si tá mucha zmyslela, že počas teda čítania si sadne mne na hlavu, na nos, na lice. Chodila z jednej strany na druhú, ale ja som teda držala kamen. Si robila tvárová gymnastika či nič? Nie, normálne kamenná tvár. Keby si mala dlhší jazyk. A dočítala som. To si neviem predstaviť, ale dočítala som. Príjemný každom... dobrý večer. Dočítala som to, a čo bolo ešte krajšie ako to, že som to teda dočítala zdarne, tak môj kolega na druhý deň mi hovorí, že ty si mala takú kamennú tvár, že ja som si myslela, že mne to lozí po obrazovke, tak som zobral úterák. Ja to poznám z tohto momentu, že keď my tu sedíme, to možno vy nevidíte, my máme tu monitor. A ja mám vždy tendenciu umývať človeku, respektíve si hovorím, že zás ma tam znamienko, ale keď sa otočí, má znamienko tu a tam je niečo asi po muche, to vyzerá. Keď budú ankety, aj teraz, keď pôjdeme do ulici, tak ti ukážem, že kde to znamienko človek má. A vždy majú všetci rovnaké, čudné. Dobre, čaká nás tá ulica. Takže, Jarka, sleduj, čo o tebe hovorí ulica. Dobre.
Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné čo? Nočné, čo nočné? Tu ani nepoznám túto ženskú, jak sa volá? Jarmila Hargašová-Lajčáková. Tak tu poznám, áno, ja som, tak áno, tak myslím, že oni vím. Noc v archívoch? No, áno, noc v archívoch. A ona ako vyzerá? Hargašová, Lajčáková. Lajčáková. Minule som pozerala recepty, tam bola odfotená, neviem, či to bude blondinka. Blondinka bude, áno, taká trošku vyššia. Takže áno, to, tak potom ju poznám, hej. Tak toto je ono. Pekná? Áno, tak ja nejsem na babi, tak, áno, no, myslím, že akože, tak také si dá, ona sa vyrichtuje, vymaluje, tak áno, tak je pekná, ale odmalovanú som ju nevidela. To asi nikto z nás. Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné čo? Nočné pusy. Nočné pusy. To je nejaká erotická relácia možno. Čo tam robila v tých nočných pusách? Boskávala sa. S kým? To by sa ja boskával, keď je nejaká kočka. Ako je najlepšie sa boskávať? Ono, víte, čul sú všelijaké tie moderné boskávali. Jazyček a henko, toto. Mňam. Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné. Lajka Hargašová, čo moderovala? No počka, tak niečo podobné, ako Črepiny plus. Lajka Hargašová je na takú erotiku? Tak to ona bola ešte pred Erikou Barkolovou, že? Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné čo? Koniny. Čo je koniny? To bolo o čom tá relácia? Však o konoch, ako sa správajú v noci. Ako sa správajú kone v noci? Tak niektoré spia a niektoré robia všelijaké veci. Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné čo? Nočné lampy. Bravo! Jarka Lajčáková-Hargašová moderovala v televízii reláciu Nočné čo? Nočné láskanie, táto Lajčáková. Sex, také niečo. Jak niekto po telefóne, tak ona v televízie Nočné vysielanie. Čo ona robila ako moderátorka? Tak sa vyzliekala a tak, jak čo robia. S kým tam moderovala? S juniorom Marcelom. Je to von. Vyzerá, že jednak slovenskej televíznej verejnosti, ale aj Mírovi to povedať budeme musieť. Áno. Ak to tak náhodou nebolo, aspoň viem, čo by som mohla ešte robiť. Tak definitívne s tým menom ísť do Kozmu. Áno, Lajka. To bolo aké skrátené. To bolo úžasné. Musím, aj toto budeme musieť povedať nášmu druhému hostovi. Aj, Jarka, áno. Vítaj ešte raz, nech sa páči, posaď sa u nás. Cíca, dobre? Poďme na nášho druhého hostia. Asi veľké prekvapenie to nebude, ale tešíme sa, že prijal naše pozvanie, lebo v podstate v tomto prípade, aj keby možno Jarka veľmi chcela, tak problém je čas. Problém je čas, ten grafikon, ktorý má človek, ktorý býval veľvyslancom, vie, aké to je byť ministrom a teda vlastne vie to opäť. A o to viac sa tešíme, že si tu trošku času našiel a prišiel do našej relácie. Nikto nie je dokonalý. Dámy a páni, privítajte Miroslava Lajčáka. Dobrý večer, vítajte. Ďakujem pekne. Tak, neviem, či ste zachytili, ale Jarka má našlapnuté do Kozmu. Ja som zachytil, že moderovala nejaké erotické relácie. Ale sa mi nepriznala. Ale to si vybavím potom. Jarka Lajčáková-Hargašová si niekto skrátil na Lajka. To mi neprekáže, ale tie erotické relácie mi budem musieť vysúť. Čo si robí v Kozme, to je jej vec. Tak ale zase na druhej strane, ak sa stretnete s ruskými diplomatmi, a čo sme počuli, že vy sa chválite fotkami svojej manželky v telefóne, môžete povedať, je to moja Lajka. V
životná lajka. Odteraz budem, ale ne, fakt je, že raz som letel z Kyjeva do Bratislavy našim vládnym špeciálom, takzvaný Air Force Only One. A... A brali sme aj maďarskú delegáciu, aj maďarský minister so svojimi spolupracovníkmi a ten náš špeciál je dosť pomalý, takže to trvalo asi 3 hodiny. Tak v istej fáze on vytiahol mobil a zatiaľ, toto je moja rodina, to je moja manželka. Tak som vytiahol aj ja mobil a ukázal som takisto fotku a hovorí, to je tvoja manželka? To je ona pekná. A to ona ťa chcela? Ja hovorím, že... Nechcela, ale ukecal som. Tak rakúsky kolega to rieši inak. Mimo diplomáciu. No comment. Áno. Už sme hovorili aj o tom, teda, že nie je jednoduché, občas to je naozaj asi veľmi zložité byť v tých diplomatických službách, špeciálne pokiaľ sa cestuje smerom do krajín bývalého Sovietskeho zväzu alebo do Ruska. Tam sa istým veciam nedá vyhnúť, mám taký pocit. Hovoríme o alkohole? Áno. No nedá. Lenže my tu na Slovensku pijeme neorganizované. Áno. Každý sedí, pije, kedy sa mu zachce, koľko sa mu zachce. Tam je poriadok v tom. Tam sa pije organizovane. A najlepšie... to, že zakúska? No jasné, ale a najlepšie Gruzínsko na to. Tam jednoducho sa sedí ľudia za stolom a tam je jeden človek, ktorý má na starosti organizáciu. Prípitkov. Uh-huh. Postaví sa a povie, pijeme na... A povie nejaký krásny prípitok a všetci si teda pripijeme. A keď je to nejaký, na nejakú dojemnú, citlivú tému, pijeme na naše mami, na naše manželky, tak vtedy sa musí vypiť do dna. A potom v istej fáze niekto vyskočí a povie, že teraz je kontrolný prípitok, to znamená dosť kontrolný. Tak všetci sa musia postaviť a vypiť do dna. Aby sa videlo, že koľko ešte sú schopní sa postaviť. A raz som... Ale tie prípitky sú úžasné, naozaj, ako kvetnaté, poetické. Raz už pri nejakom desiatom som si hovoril, že ja si to musím značiť, lebo aby som si to zapamätal. Tak som si tak nenápadne zapisoval. Potom si už nepamätám, keď som sa ráno zobudil, tak som videl, že posledný prípitok mal číslo 23, ale od 15 sa to už nedalo prečítať. Vy ste takisto spomínali naozaj neuveriteľný prípitok, keď ste boli vlastne rokovať o tom, akým spôsobom budeme obchodovať ten ruský plyn a tak ďalej. No, tak to je presný opak toho. Ruský kolega Sergej Lavrov, minister zahraničných vecí, v istej fáze, tie sme rokovali, mali sme večeru, postavil sa, zobral pohár a povedal, za nás, za vás, za gaz. Dobre, tak ale aj vás musíme pozvať do ulic. Aj okay. Na vás sme sa pýtali v uliciach. Ego sprcha jednoducho je nevyhnutnou súčasťou bez ohľadu na pozíciu, subordináciu a diplomatické služby. Presne tak. Tak, nech sa vám páči. Vieš, kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Miroslav, zás mi je toto meno povedome. Minule bol nikto nie dokonalý, viem, že to bol on. A tiež tam hádali, že herec, moderátor a spevák a niektorá, že on už je mŕtvý. Takže niektorá to tam takto povedala. Že ty vieš, že je živý? Áno, viem, lebo tam bol, takže... Kto to teda je? Jančar? Jančar? Lajčák. Lajčák, áno, Lajčák. Lajčák. No, on bude v tom showbiznise niečo. A keď nebude ani herec, ani spevák, ani moderátor, tak čo tam bude robiť? Ako tam má funkciu v tom showbiznise? Neviem, v tej relácii aj dosť tanečníkov, ale on nebude tanečník. A ten Miroslav Lajčák, on je fešák? Neviem, ja už na takých starších nejsem. Viete mi povedať, kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Miroslav Lajčák je Jarky Lajčákovej manžel a čo robí? Zahraničnú politiku má na starosti. No vy sa vyznáte, ako vyzerá ten Lajčák? Ježiš, fešák. Pekný, elegantný, vysoký pán. Dobre si tá Jarka vybrala. Ohromne. Žalomne. Vieš, kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Vajčák. Miroslav Lajčák. Ja.
Je to známe meno, ale neviem. Taký hudobník. Kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Miroslav Lajčák? To je spevák? To spieva? Dolina... Viete, kto je to Miroslav Lajčák a čo robí? Miroslav Lajčák je minister zahraničných vecí. Čo vyznáte? Aj viete, ako vyzerá? Fešák. Áno. Kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Miroslav Lajčák, niečo mi to hovorí, to slovo Lajčák. Neviem presne, čo mi hovorí, neviem všetko, skôr som... Čo vám to hovorí? Počúvajte lepšie. Lajčák by som, možno, že by som to niečo zaprietol do hokeja, niečo s Lajčákom, ale nesmiem sa prieť do hokeja, lebo v poslednú dobu nemám v obľúbe hokej, pretože sú ľudia, ktorí mi skúrili manželku a mali počenie na hokej. Poďme na rozoberať. Viete, kto je Miroslav Lajčák a čo robí? Jasne. Milostivá, však tam som robil 3 roky na ministerstve zahraničných vecí. Ja som prosedem na jeho stoličky, ja kúkam na tých ďalších. Za doby Krumplová. Pravda, že som tam robil 3 roky. Kúrenie, vodu, plyn. No, možno keby ostala... Tak dnes by to bola Namíbia, Keňa, Južná Afrika. Nebolo to také strašné, čo poviete? Nebolo to také strašné. Pre mňa to bolo veľmi pozitívne, lebo manžel musel pochopiť, pre ktorú vekovú kategóriu žien už nie je zaujímavý. A zároveň som pochopil, pre ktorú kategóriu žien som zaujímavý. A mimoriadne, lebo ale to boli nebolo, šarmantné že, tie dámy. Jarka, lebo to boli nebolo, šarmantné, že je fešák, to bolo, že je fešák. Nie, jak... Pozývam ich tam na kávu. Tam bolo všetko, vieš? Áno, ja som... Tam bola predstava. Videla som to. Jak si to má lúpe, pána ministra. Ale to zoberajme, dobre? Áno. Zaujímavá je taká hantýrka, ktorá je, že ako to bolo s tými názormi, že čo znamená, ak si minister a minister, alebo proste diplomacia, vymenia názory? To znamená, že ste prišli ku mne s vašimi názormi a odišli ste s mojimi názormi. To je výmena názorov. Že som vám vymenil názory. Okay. A keď sme mali konštruktívnu debatu, to znamená, že sme sa pohádali ako psi. Konštruktívna debata. Zostali v družnom rozhovore, čo znamená? Zotrvali v dlhšom priateľskom rozhovore, alebo pokračovali v bilaterálnom rozhovore. To znamená, že určite nebol priateľský, ale keď je pokračovali, to znamená, že sa nedohodli. OK. Počúvate, vy diplomáti, vy ste ako ženy. ste ako ženy, no. Nie. Medzi diplomátom a dámou je veľký rozdiel. Skúsme si to vysvetliť. Pretože keď diplomát povie áno, tak myslí možno. A keď povie možno, tak myslí nie. A keď povie nie, tak to nie je diplomat. Aha. A keď dáma povie nie, tak myslí možno. A keď povie možno, tak myslí áno. A keď povie áno, tak to nie je dáma. Pre túto reláciu už sme to aj spomínali, takú definíciu diplomata, že je to ten, ktorý vám pochváli psa pri tom, keď hľadá kameň? Tých definícií je veľa. Jedna z tých základných je, že diplomat je slušný človek, ktorého poslali do zahraničia, aby tam klamal pre dobro svojej vlasti. Alebo diplomat je človek, ktorý vás pošle do čerta, ale spôsobom, že sa tešíte na cestu. A tak by som mohol pokračovať. Jarka, tebe to neprekáža? Ako, nejdem teraz, nechcem povedať, že ako by som to... neviem tú definíciu, že jednoducho ten diplomat nepovie pravdu. Nepovedal som, že klame. Ty počúvaj, ty sa pripravuješ na kariéru. Áno. To mi stal... Prestaň byť diplomat. Áno alebo nie. To mám pocit, že vy už ste aj v rámci protokolu a týchto vecí tak zohratí, že už nejaké fopa nie je to, čo by sa vám dialo. Stalo sa nám raz... Mne sa to stalo. To bol autorský plurál diplomatický. Na štátnu návštevu s pánom prezidentom do Holandska a jej súčasťou bola aj slávnostná večera, ktorú podávala holandská kráľovna a tam bol predpísaný odev frak. Uh-huh. Speciálny odev, špeciálna košela. Tá košela, moja fraková košela, má také vyberateľné gombíky
a Jarka ju dávala do čistiarne a keď ma balila, tak mi teda košov zabalila, ale tie gombiky zabudla priložiť. A už sa prezliekame. Dokopy dávatko. Už sa prezliekame, pomaly treba ísť a ja teraz si... Fíha, ja nemám gombiky na košeli. Iba ten, tuto, ten prvý horný. Tam ide motýlik a tu nič. Vedel som, že mám sedieť vedľa kráľovnej. No tak som prišiel za môjim hovorcom. Hovorím, Boris, ty sedíš ďalej od kráľovnej ako ja, dávaj košelu. Takže, tak sme si vymenili. Takže ja som vyzeral pomerne... A Boris bol, že... Ja som vyzeral pomerne decentne a on vravil, že pokiaľ sedel takto, tak si nikto nič nevšimol, ale vždy, keď sa naklonil, že išiel jedno, tak sa tá košela otvorila. A Boris je taký chlap. Nikto nie je dokonalý. Áno, áno, áno. Tak ste na správnom mieste. A mám taký pocit, že v správnom čase. Naozaj, protokol je taký univerzálny jazyk diplomácie. Niekde je prísnejší, hlavne v monarchiách. Ale sú ľudia, ktorí sa s protokolom nezblížili. A keď som bol veľvyslancom v Japonsku, tak raz sme boli na takej slávnostnej večeri a uprostred stola bola nádherná ikebana a jeden kolega, veľvyslanec nemenovanej spriateľenej krajiny, ju začal jesť. A všetci... Prosím o záznam. A všetci v nemom úžase, teda pozerajú, čo sa deje. Tie sirotky sa veľmi vydarili. A on... Nie, on hovorí, že tieto japonské šaláty nielen výborne chutia, ale aj krásne vyzerajú. Existujú možno také nejaké fopa v rámci mien, lebo toto je asi základná vec. No, existujú samozrejme, pretože naša slovenčina je bohatá na interpunkčné znamienka, ktoré sme si dali aj do loga nášho predsedníctva, ale naši zahraniční partneri nevedia, ako to majú čítať. Čiže ja už som, väčšinou ma volajú Lačkak, alebo Lačak. Áno, áno, v Japonsku ma volali Rajučaku. Takže... To je výborné. Úplne inak. Lebo oni nerozlišujú. Áno, LR. Hej, ale napríklad, keď máte také jednoduché meno, ako bol vážený pán minister Kukan, poviete si, čo sa na tom dá popliesť, lenže v tom čase, teda, slovenský minister bol Kukan, slovinský prezident bol Kučan a ešte sme riešili problém utečencov v albánskom meste Kukeš. No a to už kolegovia ste vôbec nebolo. Dobre, kola. A český minister v tom čase sa volal Kavan, a keď bol v Bratislave a bolo rokovanie Kukan Kavan, tak hovorca bol tak popletený, že hovorí, a teraz prehovorí pán minister Kakan. Jaká, to je veľmi blízko už brbtom. No, brbty, ja nemám také vtipné, ale majú kolegovia také vtipnejšie niektoré, akože bola to pre hokejistov psychická pstruha, alebo hrali počas olympiády, že nastúpilo Fínsko a Čína a kolega hovorí, a tak už nastupujú proti sebe Fínky a Čínky. Fínky a Čínky. Alebo že no a čakáme na krasokorčuľovanie na 1000 metrov. To je tiež dobrá disciplína. Toto všetko vplýva na tú pohodu. Áno, áno. No. Potom tak ideš v pohode. Ideme mi do ulic pomaličky. Ja, áno, musíme poprvé, po druhé, dobre sa nám rozpráva. A ideme do ulic zisťovať, ako sú na tom tí, ktorí dostali záľudné otázky. V tejto chvíli nás čaká 8 odpovedí na otázku, proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní. No, Jarka, koľko to budú vedieť podľa teba? Z 8. Uh-huh. Správne. Začnem optimisticky. 3. Jarka hovorí, že by to mohli byť 3. Ja som chcel povedať 3, ale teraz už nemôžem. Tak budem takisto pozitívne a poviem 4. 4. No, sme zvedaví. Bude to, aby ste sa zbytočne nemuseli pýtať, veľmi podobná vzorka. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Ty už si nedočkáva, že už dopovedz tú otázku, lebo viem odpovedať. Čiže budeš odpovedať. Počujeme, ja keď urobím krok, urobím ti tieň. A to nechcem. Chcem, aby si bola krásna v televízii. Takže len takto ti na mikrofón. Tam je Ujo Ďuro. Kamera už svieti a môžeš. Proti Nemecku. Výborne. We'll be right back.
Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? To mi dávate ťažké otázky. Sa škole učíme. Ja viem, ale tak ja som asi vtedy chýbal. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Áno, Maďarom. Odkiaľ to viete? Však som chodila do školy. Skúste mi povedať, proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Ježiša, proti Nemcom, ne? Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Bolševici. Tí bolševici to boli kto? Partizáni. Že Slováci proti partizánom bojovali? No, áno. Ako to dopadlo? Slováci vyhrali. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Ja viem, proti... Počkaj, teraz som to znapodla. Neobšie nehovoriť nič, lebo... Hej, počkaj, teraz... Mne sa to teraz točište učinilo, ale ja som to zase zabudla. Proti Nemcom, áno, proti Nemcom, pretože obsadili naše územie a my sme sa rozhodli, že skôr zaútočíme a bola to chyba, pretože sme mali počkať na Rusov. Ale nebola to v podstate naša chyba, lebo partizáni skôr zaútočili ako... Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? To ako ma skúšate z diepisu? No nie, to je všeobecná vzdelanosť. Vieš? Ja neviem, čo ja viem. To boli naši nepriatelia. Červená armáda? Nie. Červená armáda? Proti nim sme povstali? No. Ako to skončilo? Že sme vyhrali? Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Sa dozvieme aj, čo nechceme. No, proti komu? Proti fašizmu. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Ježiško, neviem. Proti Arabom? Proti Arabom. Čo to prebiehalo? Ježiško, neviem. Tak Fico zavládol. A vybavoval to. Takže sa mu pošťastilo asi to vybaviť. Tým touto cestou ho pozdravujem. Trošku s otvorenými ústami, je, nie? Je možné, že bol premiér vlády členom 5. ilegálneho výboru? S odstupom času všetko vyzerá inak. Dobre, tri správne odpovede znamenajú, že ste boli gentleman v podstate, pán Lajčák. Jarka, blahoželáme. Prvý bod. Ešte máte jednu úlohu. Vybrať halus najväčšiu. Ako... Niečo najbizarnejší moment z toho celého. Z tohto posledné. To posledné? Osmička v finále. Okay. Máme postupne do našej... Ekronnej hit parády. A bola tam aj taká mladá diplomatka, ktorá povedala, radšej nehovor nič. Hej? Áno, áno, áno. To je istota. To je prvé náznaky diplomacie. To je tak, ako sa hovorí, že prvá zmienka o internete je v Evanjeliu, podľa Lukáša, keď Ježiš hovorí, rozhodte sieť. Na tom jazere vtedy. Poďme na ďalšiu otázku. 8 odpovedí a odpovedajú na otázku, ktorý deň v roku nezapadá slnko. Dobrá otázka. No. Len nastal tichý chaos v našich predných radoch. Inak mňa vždy zaujíma, oni sa tam dobrovoľne posadia, alebo... Oni sú tam prilepení, vie. Alebo oni majú príplatok, tí, ktorí sú v prvom rade? To sú tí, ktorí chytili v autobuse, že išli na čierno. Tak to takto si odhovorili. Forma trestu. Ale. No dobre, tak nech sa ti páči. Okay. Vybav si to s dievčatami. Teraz ešte ideme... Aha, ešte potrebujeme samozrejme napísať čísla, aby sme vedeli, čo si myslia naši hostia. Pán Lajčák, keďže ste prehrali v tom predchádzajúcom kole, získavate právo určiť ako prvý. Z koľkých? 8. Z 8. 1. 1. Som sa zreálnil. Dvaja. Dvaja? Aké krásne je. Áno, presne mi to napadlo. Tak, ja som taký rád, že nemusím odpovedať na otázku, lebo poviem, že v prvom momente mi nenapadla odpoveď ani v druhom. V podstate a tretí moment je tu. Tak si na rade? Nie? Počkaj, zober si mikrofón, lebo si v tieni. Ujo Juraj. Dobrý večer, Ujo Juraj. Takže pokiaľ dobre viem, tak takýto deň neexistuje. Slnko by malo zapadať, ak sa mu chce stále. V rámci strednej Európy, hej, lebo tak... Áno, áno, áno.
deň v roku nezapadá slnko? Počkaj, niekde na jar. To muselo byť niekde, tak jak som sa ja narodila, lebo vtedy je dosť oblačno. Marec, ne, marec je pekne niekedy, apríli asi. Tak kolem 15. Vtedy je tak najhoršie. Vtedy to slnko nezapadne? Aj on musí si oddychnúť. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? 29. februára. Prečo vtedy nie? No už, lebo je prestupný rok. A tam už nasleduje potom zase 1. marec. Ako často sa to deje? Každé 4 roky teda. A na budúce, kedy to slniečko nezapadne? V 2020. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? Ktorý deň v roku nezapadá a slnko zapadá stále. Musí zapadať, výhodný, ako by nebolo. A kde je teraz? A teraz sa vám skrýl, lebo ste tu vy s kamerou, tak sa vás zaplo. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? Tak podľa mňa zajtra nezapadne. Čo? Som videl v televíznych novinách, že by zajtra malo nezapadnúť teda. Znamená čo, že sa budeš žurovať? Asi doma. Viete mi povedať, ktorý deň v roku nezapadá slnko? Každý deň zapadá slnko. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? To nie sú naše tieto otázky. No koľko rok? Dní má rok? 5. A teraz, ktorý ten deň nie je taký ako tie ostatní? 365. Lebo je posledný. Vtedy sa stane čo? Slnko nezapadá. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? Ktorý deň? Každý, alebo čo ja viem, dajak 3. čo ja viem. 3. koľky? 3. marca, ale tak dajak je to. Prečo vtedy nezapadne? Se mu nechce. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? To bude tak, na kedy vleče. Ktorý? Vždycky zapadá. Nie. Ba. Poďme hlasovať. Zapadá slnko vždy? Nie. Čo, áno, áno. Áno. Je nejaký deň, kedy nezapadne slnko? Tak asi áno, keď sa to pýtate. Alebo nie, vlastne nie. To bol chyták, to vlastne nie je taký deň. Dobre, dievčatá, chválime vás. Nepodľahli ste panike a nakoniec ste to uhandlovali tak, že je to úplne v poriadku. Dobre, ale to znamená dve správne odpovede. Takže ja Jarka, blahoželáme. Druhý bod. S dievčatami 3, čiže 2 je správna, akože bodovacia, akože záležitosť. Áno, áno, áno. Tak, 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 jasné. Lebo ti napíšu, Marcelovi píšu, že nie, prečo kružkuje tak a nie tak, či opačne. Áno, my myslel by divák, preboha, nekružkujte proti smeru hodinových ručiček, lebo sa obesím doma. No, takže, no. Má nejaký problém. No, a jeden pán, že osmičku zásadne by som mal začínať hore a neviem. Tak je to zložité, no. Práca je to ťažká, ale niekto to robiť musí. Tak a ideme do ďalšej práce, budete vyberať halus. Halus. Tohto, čo sme opäť halus vyberáme. Mne sa páčili tie dve dievčatá na konci, ako posledné. Sa pohádali, či, uh-huh. či áno, ale... Áno, boli sympatické. Boli tak... tak do finále s dievčatami. Teraz budeme hlasovať, respektíve budete sa priznávať k odpovediam. Až analogové hlasovacie zariadenie. Áno, alebo nie. Inak, keby sme sa my dvaja nepoznali, to by bolo dosť čudné, keby sme tu na niečo také prišli. Čiže čo... nezvyšujú očakávania. Tak zahráme to, že je to nás chvál, alebo že to nie je jednoznačné. Okay, dobre, dobre. Toto pre diplomata nie je dobré, áno, nie. No, to. Lebo mali by ste mi dať tabuľku, že
ak sa na to pozrieme z tohto pohľadu, v zásade sa dá povedať, že to tak môže byť. Ale keď sa na to pozrieme z tohto uhla, tak zase to môže byť aj úplne iné. Skúsme prvú otázku. Je pravda, že istý chlapec odhalil skutočný vek pána Lajčáka? Áno alebo nie? Nie. Nie. A k tomu sa ale samozrejme vždy k takémuto výroku sa nám viaže nejaká celkom konkrétna historka. Diplomatne odpovedal. Ja som raz prijímal... Tak snažím sa otvárať trošku ministerstvo aj pre študentov, školákov, aj vysokoškolákov, ale raz som mal také úplne malé detičky a rozprávali sme im o tom, čo robíme a bol tam taký jeden úplne najmenší zo všetkých, taký blondiak strapatý a ten si nič nevšimol, iba keksíky, ktoré sme tam dali, tak ten kuse jedol, ostatní sa pýtali, a čo je toto a ako robíte toto a počúvali. A ten len jedol a už keď nemal nič, čo by mohli ste zjesť, tak proste zdvihol ruku a začal sa strašne hlásiť. A ja hovorím, no, čo sa chceš opýtať, že Ujo, koľko máš ty rokov? A ja hovorím, že no povedz si, čo myslíš. A on tak, 100? Na 100 rokov úžasná kondícia. Potešil ma, ne? Je pravda, alebo nie je pravda, že Jarka závidí sestre, že pracuje v škôlke? Nezávidíš? Nie, nezávidím. Nezávidím. Je to ťažká robota, ale ja mám, a myslím, že som to už spomínala, aj sestru, učiteľku v materskej škôlke, aj veľmi dobrú priateľku, našu susedu. A my sa veľmi tešíme vždy na ich príbehy a zážitky. A teraz mi také nové hovorila, že deti kreslili, mali za úlohu nakresliť mamu. A dievčatko kreslí, chlapec aj tak pozera cez plece a hovorí, že tvoja mama je blondína? A nie, evanielička. Alebo... Detské formulácie sú neskutočné. Alebo že idú deti na prechádzku a tak komunikujú a jeden sa tak filozoficky zamyslel a hovorí, keď sa dvaja majú radi, tak sa boskávajú. A ten druhý tak smutne podotkol, naši sa nemajú radi, naši sa rovno milujú. Tak je taká vetva sexuologov, ktorí tvrdia, že predohra je prežito. Mužských sexuologov. Že nemusí byť, ale údajne poteší. Tie detské výroky sú veľmi, veľmi milé. Dostáva sa to v podstate ako, že kedykoľvek máme tému, detské výroky u nás v rádiu, príde toľko mailov, že to je na 20 bakalárov, teda na 20 vydaní. Ty máš nejakú takú špecialistku, tuším, že sa volá Luisa, si spomínala? Áno, my máme, tak jednak máme jednu tínedžerku, ešte jednu tínedžerku, hej, a tá tiež občas perlí, ale má takú kamarátku a jej mami na to dokonca zapisuje, ona je úžasná. Ona sa zapísala do dejín nášho rodinného rozprávania, už keď bola malička, lebo tú priateľku zastavil policajt a hovorí, pani, telefonovali ste. A ona hovorí, nie, ja som netelefonoval. Telefonovali ste, videli. Nie, naozaj som netelefonovala. A z tej autosedačky sa to malé škvrňa ozvalo. Mami, neklam, telefonovala si. A ona ju ešte občas aj tak skúša. Napríklad minule vyskúšala v potravinách. Oni bývajú na okraji Bratislavy, kde samozrejme všetci sa poznajú a už stáli pri pokladni. Tá predavačka sa na ňu pozerala a ona aj tak hovorí, že... Mami, prosím ťa, tento raz to zaplať. Nie, že to zase ukradneš ako minulé. Hovorí sa aj taká historka, že deti rozprávajú v škole vlastne, čím sú ich oteckovia, tak ako padajú tam rôzne profesie a jeden z tých žiakov hovorí, že môj tatko tancuje v takom gejbare pri tyči. Tak tá učiteľka samozrejme, ale s kamenou tvárou nedá na sebe nič znáť, až po hodine sa ho opýta, že Milanko, naozaj je pravda, že tatko tancuje v takomto bar? Nie, nie, on je poslanec, len my sa za to strašne hanbíme. Ja viem, že ja by som sa aplikovateľné, aplikovateľné na rozličné profesie. Zaujíma ma odpoveď na otázku, a to už je na vás, pán Lajčák, že je pravda, že pán Lajčák má fóbiu skladenia vencov? To mám ja odpovedať. To nie je veľmi šťastná fóbia, ak je to pravda. Vencofóbia. Ja fóbiu nemám, ale... Jednému nášmu veľvyslancovi sa stalo, že bol pozvaný teda v krajine, kde pôsobí, na ceremoniu kladenia vencov k štátnemu sviatku. A k tej pozvánke bola priložená inštrukcia, že vzhľadom na počet delegácií
a ich žiadajú, aby venec nebol väčší než 30 cm, aby sa všetky zmestili. Áno. No tak on si zaobstaral 30 cm venec, prišiel tam a zistil, že k svojmu zdeseniu, že bol asi jediný, ktorý si tú inštrukciu prečítal, lebo všetci ostatní mali vence ako koleso traktora. Iba on mal teda tento maličký. A aby hrôza bola ešte väčšia, tak to bolo zorganizované tak, že vždy dvaja vojaci prišli, uchopili ten veniec. Áno, veľmi dôstojne. Áno, áno. A teraz on sa strkával a hovoril, Pane Bože, daj, aby sa niečo stalo, hurikán, zemetrásenie, aby sa to zrušilo, aby som nemusel ten veniec klásť. No a ono sa to takmer splnilo, pretože vo chvíli, keď akože bol na rade, vyvolali teda ho, tak tí vojaci omylom schmatli veniec dánsky, ktorý mal meter a pol na šírku. Takže on hrdo kráčal za tým dánskym veľcom, dánsky veľvyslanec len tak klipkal prekvapenie očami. Ten diskokex tam nechal, hej? No. A potom on už len čakal, teda škodoradosne, že komu prípadne ten... No. Potom prišla nota. Žiadame kompenzáciu do 1,5 minus 30. Áno. Veľmi vtedy chcel byť Slovinsko. Deleno štátne dlhopisy. Ale inak Slovinsko, to sú časté historky, ktoré mi rozprávaš, lebo podľa mňa si nás stále mýlia. Tak to určite, no. Slovinsko je samozrejme najčastejšia zámena, pretože máme podobný názov krajiny, podobné vlajky a mne sa to stalo veľakrát, že idem niekde na oficiálnu návštevu a vítajú ma so slovinskou vlajkou. A tak vtedy musíte byť diplomat a tváriť sa, že to v zásade v poriadku všetko. No ale ako vrchol toho všetkého bolo, keď Slovensko bolo prvýkrát v Bezpečnostnej rade predsedajúca krajina a tam je zvykom na začiatku toho mesiaca, to trvá mesiac, predstavujete svoju krajinu. To znamená, veľvyslanec povie pár slov a pustil sa taký krásny film o Slovensku, Tatry, Dunaj, Halušky, všetko, čo k tomu patrí. A teraz skončil film, všetci zatlieskali a jedna veľvyslankyňa si zobrala slova. Tak po tomto filme som si už úplne istá, že svoju najbližšiu dovolenku strávim v Slovinsku. Tak a posledne, ak ste si zachytili, že CNN zvestovalo, že jednoducho stavia sa plot na hranici medzi Slovenskom a Austráliou. Deje sa to Austrália. Potom viem, že do CNN poslala taký krátky film, kde oni pre zmenu miesto Halušiek a Dunajca a ja neviem, Vysokých Tatier mali kengúry a ďalšie veci, aby CNN predstavili Austráliu. No aj s týmto mám príhodu. Hovorte. Sem s ňou. Tiež sa mi to stalo v Japonsku, kde je do Austrálie bližšie ako do Rakúska, to znamená Austrália, Austria. A odchádzal som z jednej recepcie spolu s rakúskym kolegom veľvyslancom. To bolo v hoteli a vy ste povedali tomu livrejovanému chlapcovi názov krajiny a on zavolal do mikrofónu a prišlo vaše auto. No a on mu hovorí Austria. A ten hovorí Austrália. Prišlo auto s austrálskou vlajkou, samozrejme nikto nenastúpil, auto odišlo. A on mali Austria. A ten zase Austrália. Zopakoval som to druhýkrát. A rakúsky kolega, distingovaný diplomát, už to nevydržal. Schmatol ho za tie livre a hovorí. I said Austria, not Austrália. Mozart, not kenguru. Nás čaká ulica. Poďme na ulicu. No, je to tak. 9 odpovedí, konkrétne 9 odpovedí to bude na otázku. Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Z 9. A je to tá istá vzorka, plus minus? Je to úplne identická vzorka. Tak ja dám nulu. Nulu? Áno. Voláme to Man in Head. No, to som chcela aj ja. Tak daj 9. Mali sme poslednú. Žiaľ, mali sme poslednú nulu. Áno. Už nemajú nuly? Nuly sa vypredali. Tak čo? Tak dám 1, možno sa pritrafí. Jej, zabudol som povedať, pred Schönbrunnom sme robili túto anketu. No, ako tentokrát? Už sme v pohode? Môžeme odpovedať? OK. Už s Jurajom sa poznáš? To je Juraj. No, a tak by to mal byť František Jozef I. Počúvaj. Ďakujem.
Kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Naznačte mi. Jedno meno má na začiatku J. No tak ani to nepomôžete mi. Nemám priateľa na telefón teraz, takže nič. A druhé meno má na začiatku F. Ani to neviem. Franz. Franz Liszt. Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Ježiš Maria, jak som vám volal? Kleš Pribina. Kniešť Pribina? Áno, tak volá. Kliešť Pribina? Tak volá ako, ne? Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Oni, he, Ferenc Jožka, prvý. Kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Sisi? Neviem. To bol... Siso. Asi Siso. Vieme, áno, vieme, to bude... Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Ježiško, ja som to aj veľakrát, však to furt pozerám. Matofič, jak sa volá. Sa volá to môj manžel. O Matofíne, tak neviem presne. Kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Jan Pavol II, sa mi zdá. Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Čiky. Ten Franz Josef. Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Manželom slávnej cisárovnej Sisi bol Cicero. Kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? No? Cicero. Taký princ alebo král. No, bol panovník, ale mal dve mená a číslo. František. František, aký? Asi si. Svad mali v Trnave. Celé Oľano tam bolo. Matovič je. To bolo. Ešte Lelkeša som čakal, ale Matofič. Ale Matovič spadol, no takže. Dobre, ale táto skepsa neprinesla bod pánu ministrovi, no ale dobre, je to príjemné poznanie. Keď som optimista, prehrám, keď som pesimista, zase prehrám. Chodím málo medzi ľudí, pozerám. Nie je nič krajšie, ako nechať vyhrať vlastnú manželku. Ale dne 5-0, dúfam. Máte ešte jednu príjemnú povinnosť. Ja myslím, že tu v tomto prípade naozaj je, čo vyberá tá paleta, je mimoriadne pestrá. Mne sa číslo 5 najviac páčilo. Číslo 5, do finále. Veľmi prekvapil, veľmi milé. No, ja som zvedavý, že ako to pokračuje ďalej, pretože štvorka. Viete, ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostrolúckej? No, to by mohlo ísť. 10 odpovedí až. Toto by mohlo ísť. 10 odpovedí, to znamená, že tam bude akože minimálne... Ako... Nejaká trefa tam bude. Nejaká trefa tam bude. To som už aj ja pochopil. Teraz o to skúste. No dám dve. Dvojku som ešte netypoval. No, podľa mňa 3. 3 hovorí Jarka. Abo traja teda. Máme to pripravené. Čo hovoria naše diváčky? Inak vraj to nie je pravda. Údajne, no. Ale je to v knihách takto. Ľudo Zúbek si to vymyslel. Je to literárna fikcia. Kto bol teda do Adely Ostrovskej? Ktorý zo slovenských dejateľov? Tak mal by to byť Ľudovič Túr. Mala by to byť správna odpoveď. Správne. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostrolúckej? Beethoven. Pán Beethoven. Čo o ňom viete? Nie, my to... Hovorím. Známy muzikálový her... Oného. Jan Beethoven, známy muzikálový tento. Slovenský, hudobný, áno. Slovenský. Beethoven. A vyšlo im to? Tej Adele s Beethovenom? Áno, áno. Vyšlo im to. Sú šťastní, určite. Žijú? Ešte áno. Pravda, že Beethoven ešte žije. Pozdravte pána Beethovena. Pozdravujem. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostrolúckej?
Gustav Husák? No. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Sladkovič. Andrej. Čo oni spolu mali? Tak on ju ľúbil, ona ho... Jak ešte raz? Adela Ostroľudská. A Ježiš, nie Sladkovič, on je Štúr. Jaj. Líderi. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Púha, Tomáš Bezdeda, nie? Bezdeda žije teraz. No, však aj ona žije, nežije. Ľudovita Štúra, poznáš? No jasné, dneska som sa o ňom učil. Čo si sa o ňom učil? Som sa o ňom učil. Nepamätám si to, ja sa to neučím, ja si to iba píšem. Ja neviem, Ľudovita. Ľudovita Štúrová. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Jožko Vajda? Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Ľudiatko Ľudovítko. Ktorý? Štúr. Čo, prečo je Ľudiatko? O tak ako dopadol, keď sa do nej zamiloval, no. No ako? No však to, postrelili ho a čo ja viem, čo krátko trvala tá ich láska. A ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Neviem presne, ktoré. Nepamätám si to. Maturoval som zo slovenčiny na jedničku, ale mám svoje roky. Nepamätám si všetko. Veľa sa venujem právu, veľa sa venujem politike, veľa sa venujem duchovným venám. To bola Adela Ostroľudská? Neviem, kto bola Adela Ostroľudská. Ja som človek úprimný a poviem, že neviem. Možno, že by mi niečo hovorilo Adela, tá moderátorka slovenská, čo pracuje v televízii, Adela Banášová. Jej otec napísal knihu... Adela Ostroľudská? Do nej bol zaľúbený kto? My neodvočujeme, či vy? Pýtajte sa, dokud som zaľúbený ja. A do koho? Bolo zaľúbený. Povedzme, že do speváčky Kristinky Pelákovej a do jednej Miss Krásy, ktorá vyhrala Miss v Trenčine, Miss Exinet, ale i... Do dvoch žien ste zaľúbení. Nie, ja nehovorím, že som zaľúbený, ale dokázal by som ich milovať. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Adela A. Štúr. Vieš, ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Jozef Milan Hurbán. Zobral si ho aj za ženu, mal si ho aj deti? Mám pocit, že áno. A mali dve deti. To jedno dieťa tak... Ako sa volalo? Vladimír, ale... To je jak na skúške normálne. Ilič, Lenin. Vladimír Ilič Lenin, áno. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostroľudskej? Nepoznal som ju, neviem. No, známa dvojica Adela a... Pičo Rauf. Tu máme materiál, je z čoho určite vybrať ešte predtým. Prepáčte, pán Lajček, no nemám na výber. Ja som sem nemal chodiť, ja som to vedel. Ako sa povie v diplomatickej reči debakel? No, ja budem kružkovať, vy rozmýšľajte. Diplomat nemôže povedať debakel. Ale ako dosiahli sme zaujímavý výsledok, by som povedal. Dobre, no ešte by sme mali vybrať jednu halus, tak ako typov je veľa od Jána Beethovena na úvod. Mne sa sedmička páčila najviac. Ako... Sedmička. Sedmička do finále, zapískame. Čaká nás ešte jedno rýchle kolo analogového hlasovania, potom to definitívne uzavrieme v uliciach, ale tešíme sa, že sa ešte dozvieme niekoľko zaujímavých informácií. A začneme Jarkov. Je pravda, že Jarka vidí do politickej budúcnosti, že vie, kedy minister už nie je minister, skôr ako minister? Inak ja, podľa mňa by mohli platiť viac ako tie prieskumné agentúry, lebo ja sa väčšinou triafam podstatne lepšie ako oni, ale to je iná téma. Vyšlo ti to aj tentokrát? Tento raz? Ako nie presne, ale často a mnohé veci cítim, počujem a myslím si, že sa dajú vytušiť takým obyčajným sedliackým rozumom, ale jeden dobrý vtip o tom, kedy minister už nie je minister, mi raz povedal Bolek Polívka, keď sme spolu moderovali jednu akciu a hovorí, že viete, kedy to je? A ja hovorím, že neviem. No tak sadne si do auta, otvorí si noviny
a auto nejde. Máte to aj vidieť, že prídu tie limuzíny Austrália, Austria, keď idú a pozeráte, že aké majú tie auta, že to by sme chceli aj my, prípadne tie lietadla? No ale musím povedať, že na žiadne lietadlo sa nechodí toľko ľudí pozerať, ako na naše vládne speciály. Pretože... A na vás aj tlapkajú po chrbtoch. To je z múzea. To tým ste fakt prileteli? Napriek tomu mám pocit, že na veľký odpor verejnosti naráža to, ak by ste chceli nový vládny špeciál. Že teda sú to premrhané peniaze, ale toto je... Ja tomu nerozumiem, lebo to už je napríklad zoznam letisk, kde našim vládnym špeciálom nedovolujú pristávať. Kvôli hluku. Kvôli hluku. Nie, vážne, to naozaj, to teraz nie je vtip. Kvôli hluku. Dokonca v Holandsku, na jednom letisku v Rotterdame, keď sme žiadali pristáte, tak sme dostali diplomatskú notu, kde bolo napísané, ale toto už je vážne naposledy. Takže akože naozaj už by sme sa necelkom hanbili. Kolegovi jednému z ministrov bol na takej ceste vládnym špeciálom v Iráne. No a leteli... To je dozletenie, no. Hlavne s týmto, hej? A v istej fáze mu prišiel pilot oznámiť, že sa nám... Odišla nám navigácia, pán minister. Tak on máme buzolu. On sa... Takmer. On hovorí, pre Boha, čo budeme robiť? Je to v poriadku, máme iPad a tam máme takú aplikáciu, tak podľa nej doletíme. Tak ale zas, pravda je taká, že tí, ktorí leteli na mesiac, to Apollo, tak počítač bol v podstate dnes, je to bežný smartfón. Mm-hmm. Ja by som nesadol do rakety, kde dám do slotu nejaký smartfón a letím a som v pohode. Ja so slotom by som neletel tiež. Ani keby bol triezvy? Ako sa majú Lajka, Belka a Strelka? Ďakujem, chutili mi. Lajka. Mám jeden signál, ideme k tabuli. Poďme. Ešte posledné kolo. Musíme? No, my teraz dáme hudbu Hansa Zimmera. Čaká nás dramatický záver. Musíme rozhodnúť. Tak aký dramatický však? Tak vieme, len ako... S veľkou prevahou. Nie, nie, posledný je rozhodujúci. Kto vyhrá posledný, vyhral celý. O víťazný. Počas hry sa nemenia pravidla. Tak sa to hrá? Nie, tak sa to hrá. Tak sa to hrá. Počas hry sa nemenia pravidla. Na ulici sa nikto nepýta. Nie, posledný o víťazný, presne tak. Aká je otázka? Dokončite príslovie. Vrana k vrane sadá. Tralala, tralala, tralala. Koľkých sme sa pýtali? 8 odpovedajú. No. Máme ešte nejaké číslo, čo ste nemali, pán Lajčák? 3. No, dám 3. Dáme 3. Aj keď mám pocit, že 2 je lepšie, ale dajte to. Ale ja som to nevidel, neviem, koľko je správnych odpovedí. My netušíme náhodou. My si to nechávame vážne. Tiež ako premiéru, aby ten moment bol pre nás rovnako... Vy ste to naozaj nevideli? Nie. 5. To je ľahké, daj 5. Nevideli sme to, je tam 5. Daj 5. A toto je milujúci máš. Ale stále je to len športovo vyladený chlap. To áno. Ja dám 2. To bude dráma, to bude dráma. No. Uvidíme, ako to dopadne. Junior, nech sa páči medzi dievčatá. Ty už čakáš na mňa. Áno, vrana... K vrane sadá a ty dokončíš to príslovie, ale nie na mňa, ale... Áno, áno, dostala som pokyn, že mám povedať, ej, ale som rada. Nie. Super. Poznám aj správnu odpoveď, rovný rovného si hľada. Jasné. Dokončí príslovie vrana k vrane sadá. Tak vtáka hľadá. Ne, šizite ma, zazmaši. Ne, ja nepoznám týto príslovia, to ma míli, strašne ma to míli. Neviem. Ale ako to môže byť? Tak vrana v rade ksadá. Diablík.
Diabla hľada? Kedy takéto príslovie použiješ? No ja neviem, to... Ja som mala ze slovenčiny trojku. Tie učiteľky sú strašné. Nič nás nenaučia. Toto vôbec my sme nepreberali to, takže toto ja neviem. Dokončite príslovie. Vrana k vrane sadá. Vrana k vrane sadá. Rovný rovného si hľadá. Dobre. No tak... Keď napríklad som vysokoškolák, tak si budem hľadať vysokoškolák. Keď som dementný, tak budem hľadať dementného. Dokončite príslovie. Vrana k vrane sadá. Frajera si hľadá. Ako končí príslovie? Vrana k vrane sadá? Neviem, no. Vrana k vrane sadá, čo bude? Je vajíčka. Dokončite príslovie. Vrana k vrane sadá. No, ja samozrejme... Rovný rovného si hľadá, počká, ale hovorí, do druhému jamu kope, tak sa zle sa ozýva. Alebo som včera povedal, bol som v Martine a vo vlaku v Rýchliku sme sa viezli a hovorím, boli tam pani profesorky, hovorí, reku, dievčence, reku, poznáte to príslovie? Koľko rečí vieš, poznáš to? Koľkokrát si človekom? A hovno veľké. Koľko rečí vieš, koľko rečí narobíš? Dokončite príslovie, vrána, gráňa, sadá. Orla. Čo, orla hľadá? Prečo si hľadá vrana, nehľadá orla? To sú rozličné zvieratá. Zožere orol vranu. Či príslovie vrana k vrane sadá? A urobí smer. Aký smer urobí? No preto máme politickú stranu smer. Vrana k vrane sadá. Dokončí príslovie vrana k vrane sadá? Neviem, ty to dokončí. Vrana k vrane sadá. Že to není do nejakej show. Televízia, budú si tam za mňa robiť srandu. Ja neviem. No, rovný rovného si hľadá. Čo to znamená? No, že podobné priťahuje podobné. Že ty priťahuješ koho? Ju. Konec dobrý, všetko dobré. Tak. Za nás chlapov vyjadrujem spokojnosť, aspoň s takýmto výsledkom. Jarka, aj keď teba samozrejme máme radi. Ale predsa len... Keby tá tmavovláska, ktorá to povedala, videla, ako keby, sa na ňu... Keby. Úpenlivo pozeral môj manžel, prosil ju očami. Ja som jej našepkával. Našepkával. Tri. Správne odpovede je bod pre Miroslava Lajčáka. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Ja som si myslel, že už to bude prehra, lebo poprvé nevedeli sme, koľko je správnych, ale scenár výborne vymyslený, pretože posledné odpovede nezvyknú byť správne. Skôr sú na je to pravidlo jedno zo 100, to bylo teraz takto. Čiže áno. Už som mal, že ej, tu je tam nula a predsa. A 4-1 celkový výsledok, aby sme zatlieskali aj Jarke. Ešte potrebujeme vybrať tú halus. Peťka. Peťka, to bol ten pán, ktorý mal síce správnu odpoveď, ale potom hovoril o tých cudzích jazykoch. Koľko rečí vieš. Máme zaradené do nášho záverečného finále. O chvíľočku finále, teraz darčeky. Jarka, ty si kráľovna úsmevou a máme pre teba, keby už si nevládala, tak môžem aj do vysielania nalepiť. Tak sa pozri sa do vysielania. Sú aj takéto. Tento sa volá Zlatý úsmev. Ale tento je dobrý. Tento je dobrý. Áno, tento je pre deti a mládež. Potom tam je ešte... No dobre. Tak je tu aj jokersky nejaký, takže týchto úsmev je viac. A to mám všetky pre mňa? To sú, no áno. Aha. Všetky sú len tvoje. Ďakujem pekne, ďakujem. No a ďakujem. Samozrejme, bokom neostane ani pán minister zahraničných vecí. Ukáž na kameru. Je to veľmi vzácne vydanie vulgarizmov v 9 jazykoch. Prosíme zacitovať, ale najprv čítať, až potom nahlas hovoriť. Lebo sú tam zaujímavé veci. Páči sa? Tak túto nemám. Už trhá obočie. Áno. Už číta. Vyzerá, že by si... Užitočná publikácia. Zíde sa. Zabavuje sa. Toto už je. Zabavuje sa. S veľbloudem. Ceny sú vaše. Sme radi, že sme vám ich mohli odovzdať. A teraz vás pozývame pozrieť sa spoločne aj s vami doma pri televíznej obrazovke na kompletnú 5-člennú hitparádu halúzy, ktorú vybrali naši hostia. Prvý
Finalista. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Ježiško, neviem. Proti Arabom. Proti Arabom. Ako to prebiehalo? Ježiško, neviem. Tak Fico zavládol. A vybavoval to. Takže sa mu pošťastilo asi to vybaviť. Tým touto cestou ho pozdravujem. Druhý finalista. Ktorý deň v roku nezapadá slnko? V lete? To bude tak, takedy v lete. Ktorý? Vždycky zapadá. Nie. Ba. Poďme hlasovať. Zapadá slnko vždy? Nie. Čo, áno, áno. Áno. Je nejaký deň, kedy nezapadne slnko? Tak asi áno, keď sa to pýtate. Alebo nie, vlastne nie, to bol chyták, to vlastne nie je taký deň. Takže mi to tak tým uvažuje. Tretí finalista. Viete, kto bol manželom slávnej cisárovnej Sisi? Ježiško, ja som to aj veľakrát, však to furt pozerám. Matofiči, ak sa volá. Sa volá to môj manžel. Štvrtý finalista. Ktorý zo slovenských národných dejateľov bol zaľúbený do Adely Ostrovolskej? Neviem presne, ktorý. Nepamätám si to. Maturoval som zo slovenčiny na jedničku, ale mám svoje roky. Nepamätám si všetko. Veľa sa venujem právu, veľa sa venujem politike, veľa sa venujem duchovným vedám. To bola Adela Ostrovolská? Neviem, kto bola Adela Ostrovolská. Ja som človek úprimný a poviem, že neviem. Možno, že by mi niečo hovorilo Adela, tá moderátorka slovenská, čo pracuje v televízii, Adela Banášová. Jej otec napísal knihu. Adela Ostrovolská? Do nej bol zaľúbený kto? My neodvočujeme, či vy? Pýtajte sa, dokud som zaľúbený ja. Do koho? Bol zaľúbený. Povedzme, že do speváčky Kristinky Pelákovej a do jednej Miss Krásy, ktorá vyhrala Miss v Trenčine, Miss Exinet, ale i, takže... Do dvoch žien ste zaľúbený. Nie, ja nehovorím, že som zaľúbený, ale dokázal by som ich milovať. Piatý finalista. Dokončite príslovie. Vranak v rane sadá. No, ja samozrejme rovný rovného si hľadá. Počkaj, ale ja hovorím, do druhému jamu kope, tak sa zle sa ozýva. Alebo som včera povedal, bol som v Martine a vo vlaku v rýchliku sme sa viezli a hovorím, boli tam pani profesorky, hovorím, reku, dievčence, reku, poznáte to príslovie? Koľko rečí vieš, poznáš to? Koľkokrát si človekom? A hovno veľké. Koľko rečí vieš, koľko rečí narobíš. Poples pre nominovanú Peticu. V každom prípade opäť rozhodnú naši diváci. Veľmi sa teším, že tentoraz to začneme u tohto mladého muža. Takže, ktoré číslo do krutky tebe imponovalo najviac? Výrečný pán Štyrka. Pán Štvorka. Skúsme. Mne sa páčila trojka. Štvorka, trojka. Ja si to takto obehnem, aby sme nás pekne videli. Mne sa tiež ľúbil Matofič. To znamená, to bola trojka. Mm-hmm. To bola trojka, dvakrát trojka. A mne peťka. Peťka, to už ma blbnete teraz. Tiež peťka. Peťka, čiže dvakrát peťka, dvakrát... Mne tá trojka. Trojka definitívne vyhráva. Milá dáma. Pozrite sa po našej relácie, nikto nie je dokonalý. Ako to vidíte na svojej obrazovke? Viete, čo pre vás máme? Pozdrav, objatie od režiséra a 111 eur. Blahoželáme. Bez objatia od režiséra to bude za 111 eur aj u Renaty Ondrejkovej z Likavky, lebo nám poslala návrh na otázku, za čo ďakujeme veľmi pekne a posielame spomínaných 111 eur. Ďakujeme veľmi pekne. Sami vidíte, štedri sme nielen na fantastických hostí, zaujímavé príbehy a momenty, ktoré aspoň trošku, veríme, vám dovolia zabudnúť na niečo zložité, nepríjemné, čo sa deje vo vašom živote. Aspoň trošku sa uvoľníte, ale dvakrát 111 eur skutočne nie je málo, tak kontaktujte našu reláciu a pre nás prichádza ten moment, kedy sa rozlúčime s našimi hostiami. Naozaj veľmi si vážime, že ste si našli takúto chvíľu, prišli medzi nás. Nie je to jednoduché v grafikone ministra zahraničných vecí. Jarka a Miroslav Lajčákovci, môžem takto, áno? Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Toto boli naši hostia. Vy ste nimi. Vždy, keď vysielame reláciu, nikto nie je dokonalý. Hlaste si nás aj na budúce. Pekný večer.